Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v piatok 14. januára. Udalosti dnes vybral a komentoval Zoltán Salaj. Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, že Žilinka prehlbil spoluprácu s ruskými kolegami nielen formálne, o tom, že Kolár naštval koalíciu i opozíciu a o tom, že Hatráková to nevzdáva. Maroš Žilinka nebol v Moskve iba žúrovať s Putinom, ale tvrdo pritom makal aj proti medzinárodnému zločinu. Generálna prokuratúra v piatok zverejnila tlačovú správu o tom, že Žilinka dohodol so svojím ruským kolegom, ktorý je na sankčnom zozname EÚ, spoluprácu na ďalšie 2 roky v oblasti nadnárodnej kriminality a kyberkriminality. Táto spolupráca vraj nebude iba formálna, aj keď o jej konkrétnej forme sme sa okrem fráz v štýle štátostranníckej komunikácie veľa nedozvedeli. Vieme aspoň to, akých oblastí sa má dohoda týkať. Ide o korupciu, extrémizmus, kyberkriminalitu, ekologické trestné činy, ale aj o ochranu práv nezaopatrených detí či osôb so zdravotným postihnutím. Budú to určite plodné diskusie aj vzhľadom na to, že napríklad mnohé závažné aktivity extrémistov na Slovensku sú financované práve z Ruska. A čo sa týka kyberkriminality, tá je naozaj špecialitou Putinovcov, aj keď nie jej odhaľovanie, ale skôr praktizovanie. Súbežne s touto správou prišla informácia, že weby ukrajinskej vlády zasiahol vážny kybernetický útok, v rámci ktorého sa útočníci vyhrážali Ukrajincom, aby sa báli toho najhoršieho. Ku skutku sa zatiaľ nikto neprihlásil, ale podľa ukrajinskej diplomacie v minulosti vyvíjalo podobnú aktivitu Rusko. Dodajme ešte, že doterajšie rozhovory medzi Západom a Ruskom na zmiernenie napätia ohľadom Ukrajiny neboli príliš úspešné a ruskú agresiu proti našim východným susedom dnes žiadny seriózny analytik definitívne nevylučuje. Európske autority sa k Žilinkovmu ruskému dobrodružstvu na otázky denníka N vyjadrili v duchu, že ak už išiel do Moskvy, mal by svojmu ruskému kolegovi pripomenúť, prečo sme ho v Únii dali na sankčný zoznam a že my tu vnímame ochranu ľudských práv trošku inak ako oni. Žilinka sa nepochválil, že by takéto témy pred ruskými prokurátormi otvoril. Na oslavách 300. výročia založenia ruskej prokuratúry sa okrem slovenskej delegácie zúčastnili podľa Žilinku aj zástupcovia iných členských krajín Únie. Vraj tam boli z Belgicka, Talianska, Grécka, Rumunska, Slovinska i Chorvátska. Už však nedodal, či tam tieto krajiny poslali radových zamestnancov alebo priamo šéfov svojich prokuratúr. Jedno je isté, kým ostatné členské krajiny na východnej hranici Únie majú obrannú dohodu s USA, my zatiaľ máme len prehlbenú spoluprácu s moskovskou prokuratúrou. Boris Kolár už od minulého roka opakuje, že chce umožniť referendum o predčasných voľbách a zdá sa, že to myslel naozaj vážne. Kolár zvolal na budúci týždeň okrúhly stôl k téme skrátenia volebného obdobia ústavným zákonom. Vyzeralo to tak, že jeho snaha stroskotáva, lebo zvyšná časť koalície sa jasne proti týmto aktivitám ohradila. Kolárovcov to neodradilo a svoj záujem o diskusiu potvrdil aj Robert Fico. Tým sa však Kolárove aktivity v tejto oblasti neskončili. Predseda Smerodina koncom novembra ešte hovoril o tom, že jeho hnutie nepripravuje návrh na zmenu ústavy, ktorý by umožnil referendum o skrátení volebného obdobia. Teraz je už všetko inak. Takmer hneď potom, ako takýto návrh bolo možné do parlamentu opäť predložiť, poslanec za Smerodina Miloš Svrček tak aj urobil. Svrček navrhuje, aby volebné obdobie bolo možné skrátiť ústavným zákonom alebo referendum. V prípade úspešného referenda by predseda parlamentu bol povinný vyhlásiť parlamentné voľby do 7 dní od vyhlásenia výsledkov referenda. Návrh počíta s tým, že zmena nadobudne účinnosť od 1. marca 2024, teda až po uplynutí tohto volebného obdobia. Tejto koalície by sa to už teda netýkalo. Text sa však ešte bude môcť v parlamente upravovať, takže nie je vylúčené, že poslanci opozície obrátia návrh proti súčasnej koalícii. Hlas v zápätí avizoval, že predložia pozmeňovák, aby dátum účinnosti zmenili na skorší. Svrčekov návrh má dosť malú šancu na úspech, ale to, že jednou z hlavných agent predsedu parlamentu je presadzovanie referenda o predčasných voľbách, je dosť silným signálom o stabilite koalície. Kolárovi sa tým podarilo naštvať proti sebe svojich partnerov i opozíciu. V koalícii totiž vôbec nechcú počuť o predčasných voľbách a hovoria o porušení koaličnej zmluvy. Opozícia zas nechce počuť o tom, že by toto volebné obdobie malo trvať do roku 2024 a hovorí o podvode na ľuďoch. Na čo mu je táto celá aktivita dobrá, to môže vedieť momentálne jedine Boris Kolár.
Novou komisárkou pre deti sa môže stať poslankyňa za Oľano Katarína Hatráková alebo psychologička Mária Vargová. Ak vychádzame z doterajšieho vývoja, väčšiu šancu má Hatráková, ktorá má aj tú výhodu, že môže hlasovať za seba. Pozíciu komisárky 6 rokov zastávala smeráčka Viera Tomanová, ktorá túto krajinu nespravila oveľa lepším miestom pre deti. Po uplynutí jej mandátu sa do funkcie prihlásilo 8 kandidátov, medzi nimi aj Hatráková a Vargová. Do druhého kola sa dostali Hatráková s právničkou Annou Niku, ktorú nominovala Smerodina. Vargová, ktorú navrhla SAS, dostala v prvom kole iba 19 hlasov. V druhom kole však žiadna z kandidátok nezískala dosť hlasov a preto treba voľbu zopakovať na februárovej schôdzi parlamentu. V prípade kandidatúry Hatrákovej sa vyskytli viaceré otázniky. To, že v parlamente hlasovala za seba, je len najmenší problém, aj keď je to dosť nevkusné. Horšie je, že zľahčovala kauzu svojho poslaneckého kolegu Jána Heráka, ktorého polícia obvinila zo zneužitia viacerých dievčat. Takisto musela vysvetľovať podozrenie o možnom zneužití svojho poslaneckého mandátu pri prieskume na sociálnom úrade v Trenčíne. Mária Vargová v prvom kole voľby bola bez šance, ale teraz to môže byť inak pre menší počet kandidátov. Vargová je psychologička a pôsobí na ministerstve práce, kde vedie národné koordinačné stredisko pre riešenie problematiky násilia na deťoch. Asi najjedinejšou časťou jej životopisu je, že okolo roku 2010 pracovala pre Čistý deň ako psychologička a nevidela tam zneužívanie. Hatrákovej v prvej voľbe nestačilo, že mohla hlasovať aj za seba, aj tak jej chýbal k zvoleniu jeden hlas. Smerodina teraz nepostavila svojho vlastného kandidáta, takže hlasy Kolárovcov môžu byť rozhodujúce. Parlamentná dynamika môže pomôcť Hatrákovej, ktorá by však v tejto pozícii bola už pri svojom nástupe asi taká polarizujúca ako jej predchodkyňa. A teraz ešte správy jednou vetou. Počet hospitalizovaných s covidom naďalej mierne klesá. V nemocniciach je 1861 pacientov. Vo štvrtok pribudlo 1880 ľudí s pozitívnym testom. Zaznamenali sme 60 nových úmrtí. Testovanie zamestnancov by malo zostať v režime raz týždenne, nie dvakrát, ako bolo uvádzané vo vládou schválenom návrhu. Minister hospodárstva Richard Sulík povedal, že išlo o chybu. Predseda Hlasu Peter Pellegrini listom požiadal prezidentku Zuzanu Čaputovú, aby dala posúdiť slovensko-americkú obrannú dohodu Ústavnému súdu. Vláda podľa Hlasu odignorovala verejnú diskusiu a pripomienky ústavných orgánov, odborných inštitúcií či širokej verejnosti. Strana Za ľudí je stabilná, má stovky členov a nerozpadla sa, tvrdí Veronika Remišová. Má podľa nej aj vysoký potenciál rastu. Inflácia za december zrýchlila na 5,8%, čo je najviac od decembra 2004. V novembri dosiahla 5,6%, informácie zverejnil Štatistický úrad Slovenskej republiky. Nehnuteľnosti na bývanie na Slovensku od roku 2010 do 3. kvartálu vlaneška zdražili o zhruba 60%. V celej EÚ v priemere ich ceny stúpli o 39%. Premiér Eduard Heger vedel, že Smerodina predloží noveľu ústavy o referende. Včera ho o tom informoval predseda Národnej rady Boris Kolár, povedala hovorkyňa predsedu vlády. Ako túto iniciatívu vníma, úrad vlády zatiaľ nekomentoval. Oľano hovorí o populizme. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Zoltán Salaj. A na záver posledné slovo odo mňa. Veronika Remišová dnes považovala za potrebné pripomenúť verejnosti, že strana, ktorej predsedá, sa nerozpadla. A po takmer dvojročnom pôsobení Za ľudí vo vláde sa nedá ubrániť škodoradostnému konštatovaniu, že nerozpadnutie je asi ich najvýraznejší počin. Gratulujeme. Do počutia v pondelok.